Prechádzam sa tu po Prahe 10 v Strašniciach. A pri takomto krásnom jesennom počasí mám pre vás pripravený byt na predaj. Poďme sa na ňo spoločne pozrieť. Veľkou výhodou tohto domu je táto záhradka vo vnitrobloku. A to, že metro Strašnice je len pár minút odtiaľto. Ak práve vy hľadáte byt 2+1 v družstevnom vlastníctve so super dostupnosťou do centra, tak prídite na prohlídku. Teším sa na vás. Fine.